No a na záver, čo by sme dali tam, že... Čo tam máme? Pes nám spadla! Pes nám spadla, presne, Vládku, máš pravdu. Tuto môžeme dať. A detské môžeme dať, prší, prší. Hneď sa je. Si vás vyskúšam na začiatku, čo vy na to? Išia máce, doma máce, šošovičku vácic, zapomnel si cepi doma, chcel sa vrátiť. Tak sa pripravíme, že si na to, na tento krásny hitmus. Ďakujem Armstrongovi, potlesk ešte raz.